Za to obdobie, čo sme sa nevideli, sa toho dosť pomenilo. V prvom rade som dospelá, mám 18 rokov. Ja neviem hovoriť o sebe. Ja proste neviem. Ja fakt neviem, čo zostalo. Zostarla som o 6 rokov. Vyrástla asi tak o 2 cm. A ako mamina hovorí, rozum stále nikde. V podstate najskôr som išla na bilingválne gymnázium, z ktorého som prestúpila na konzervatórium na herectvo. Minulý rok som maturovala, mám to úspešne za sebou a teraz si robím nadstavbové štúdium 5. a 6. ročník. Medzičasom sme sa presťahovali do nového bývania. Momentálne sa chystám na vysokú školu, no a kam ma osud dovedie, to uvidíme.